Takže vážené dámy a páni, v prvom rade ďakujem pekne za pozvanie na konferenciu. A ďakujem organizátorom, ako aj Friedrich Ebert Stiftung za podporu takejto aktivity. Pre nás je to mimoriadne zaujímavá a dôležitá téma, pretože skutočne problematika závislej práce a v súvislosti s ňou problematika dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru je naozaj dlhodobo diskutovanou otázkou a dlhodobo je to téma, ktorá vyvoláva otázniky, ako by sme to na Slovensku mali upraviť, ako by sme mali na Slovensku vytvárať priestor pre flexibilitu na pracovnom trhu. Pretože pravda je taká, že dnes je celkom jednoznačný, a to nielen u nás, nielen v Európskej únii, ale vôbec globálny trend flexibility, alebo posilňovania flexibility na pracovnom trhu. Lenže po istom čase, kedy ten globálny trend viedol vyslovene iba k tej flexibilite, sa ukázalo, že ten tlak na túto flexibilitu má aj negatívne dopady. Práve preto vznikol v Európskej únii nový koncept, ktorý sa nazýva Flexistota. A ten by mal sklbiť požiadavky flexibility na trhu práce, ale aj s istotami, ktoré zamestnanie, práca má zamestnancom alebo teda pracujúcim ľuďom poskytovať. Z tohto hľadiska sa aj my pozeráme na to, akým spôsobom sú u nás tieto inštitúty alebo akým spôsobom u nás pracovné právo vytvára priestor pre flexistotu na trhu práce. A treba povedať, že napriek tomu, že tých spôsobov, ako koncept flexistoty naplňať, je v Európskej únii viacero, tak myslíme si, že na Slovensku ešte máme čo robiť, aby sme sa naplňaniu takéhoto konceptu priblížili. Jednou z predstav, ako posilňovať flexistotu, je aj otázka, čo robiť s dohodami o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru. My sme v čase, keď sme začali úplne na začiatku s prípravou zákonníka práce, mali predstavu o tom, že by sme tieto dohody z zákonníka práce úplne vypustili. A dôvodom, prečo sme o tom uvažovali, je fakt, že dnes tie dohody sú využívané na úplne iný účel, ako pôvodne vznikli. Ja by som sa vlastne pripomenul, že pôvodne sa dostali do nášho pracovného práva tieto dohody ako náhrada toho, čo sme nemali a dnes už opäť máme v občianskom zákonníku, ale aj v obchodnom zákonníku. A to sú rôzne zmluvné pomery pre vykonávanie nejakých krátkodobých alebo jednorazových činností alebo jednorazových prác. V čase, kedy sa dohody v tejto podobe objavili v našom pracovnom práve, mali takéto opodstatnenie a treba povedať, že vzhľadom na pomery na pracovnom trhu, samozrejme vzhľadom na ekonomický a sociálny spoločenský systém, ktorý tu v tom čase existoval, tie dohody dlho boli využívané práve na tento účel. To znamená, boli dlho využívané na to, aby kryli vyslovene také práce, ktoré mali buď krátkodobý alebo jednorazový charakter. V posledných rokoch sa však využívanie dohôd radikálne zmenilo a treba povedať, že v súčasnosti dohody vo veľkej miere nahrádzajú pracovný pomer a ocitli sme sa v situácii, kedy nám rastie počet ľudí, ktorých jediný spôsob zárobku je práca na dohodu, teda práca vykonávaná mimo pracovného pomeru, buď na dohodu o pracovnej činnosti, alebo na dohodu o vykonaní práce, ale skôr teda na podľa dohodu o pracovnej činnosti. A to pre nás kladie vážnu otázku, alebo vážny problém. Na pracovnom trhu dnes máme dve skupiny pracujúcich. Jedna skupina sú zamestnanci, ktorí sú v riadnych pracovných pomeroch, alebo v skrátených pracovných pomeroch a podobne, ale teda sú v riadnom pracovnom pomere, to znamená, že sa na ne vzťahuje v plnom rozsahu zákonník práce ako základná pracovnoprávna norma. A na druhej strane tu máme čoraz väčšiu skupinu ľudí, ktorí tiež sú pracujúci, ktorí tiež pracujú rovnakým spôsobom, ktorí teda tiež pracujú v rovnakom alebo podobnom rozsahu práce, ale pracujú na dohody a na nich sa táto pracovnoprávna ochrana, ktorú garantuje zákonník práce, nevzťahuje.
Dokonca sa na nich do našej miery nevzťahuje ani sociálna právna ochrana, pretože z dohôd sa iným spôsobom platí alebo sa v podstate neplatí sociálne poistenie. A teda títo ľudia nemajú ani nárok na to, aby čerpali výhody, ktoré sociálne poistenie poskytuje. Ako som povedal, máme v zásade dve možnosti, ako tieto problémy riešiť. Poprvé, buď úplne zrušiť dohody, alebo rozšíriť aj na dohody sociálno-právnu a pracovno-právnu ochranu. A my sme sa rozhodli teda, že pôjdeme tým druhým spôsobom, tou druhou cestou, čo nedá sa jednoznačne povedať, že z nejakého odborného hľadiska by to bolo lepšie alebo horšie. Jednoducho zvolili sme cestu, ktorá sa ukázala ako politicky priechodná, ako spoločensky akceptovateľná a ako politici musíme vychádzať aj z toho, čo je v daný moment spoločnosťou alebo väčšinou spoločnosti akceptované a čo nie. A keďže sa ukázalo, že väčšina spoločnosti momentálne nie je pripravená akceptovať úplne zrušenie dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru, tak sme zvolili ten druhý spôsob. A to ten, že rozhodli sme sa, že sa pokúsime čo najviac priblížiť tieto dohody riadnym pracovným pomerom, predovšetkým z hľadiska tých zamestnancov, alebo teda predovšetkým z hľadiska tých pracujúcich, lebo zamestnancami sa ani po zmenách v zákone o sociálnom poistení a v zákonníku práce títo ľudia nestali. V praxi to teda znamená, že pokiaľ ide o sociálne poistenie, tak sme rozšírili sme platenie sociálneho poistenia s príjmov, ktoré plynú z týchto dohôd. A samozrejme, zároveň sme rozšírili aj krytie, teda poistné krytie ľudí, ktorí pracujú na dohody. Inými slovami to teda znamená, že títo ľudia, na rozdiel od stavu, ktorý platí v tejto chvíli, teda od 1. januára sa tá situácia zmení, čiže títo ľudia budú mať takisto nárok, aby si uplatňovali, títo ľudia si takisto budú môcť uplatňovať nároky plynúce zo sociálneho poistenia. A to tak dôchodkového, ako aj nemocenského, úrazového a invalidného poistenia. Poistenia nezamestnanosti. Po druhé, takisto na tieto dohody alebo na pracovníkov, ktorí pracujú podľa týchto dohôd, rozširujeme pracovnoprávnu ochranu garantovanú zákonníkom práce, takže aj na týchto ľudí sa budú vzťahovať ustanovenia, ktoré sa týkajú pracovného času, ustanovenia, ktoré sa týkajú minimálnej mzdy alebo teda mzdových nárokov. Mali sme samozrejme predstavu ešte aj o širšom spôsobe, ako pokryť pracovnoprávnou ochranou ľudí pracujúcich na dohody, ale napokon sme teda zvolili takéto riešenie a musím otvorene priznať, že sami sme zvedaví, ako sa v praxi tieto opatrenia ujmú a čo budú v praxi znamenať, pretože existujú rôzne názory a treba otvorene povedať, že situácia dnes v ekonomike a teda aj na pracovnom trhu je taká turbulentná, že celkom jednoznačne určiť dopady niektorých krokov nie je možné. Predpokladáme, a v tom existuje v podstate pomerne široká zhoda, že by tieto kroky mohli mať za následok, že sa zníži počet ľudí, ktorí pracujú na dohody, pre ktorých je práca na dohodu iba jediným zdrojom príjmov, a že čiastočne sa z nich stanú riadni zamestnanci, čo samozrejme bude ale závisieť aj od niektorých iných faktorov. V každom prípade ale výsledok bude, že títo ľudia budú, ak aj zostanú pracovať na dohody, budú v oveľa väčšej miere ako doteraz pokrytí pracovnoprávnou aj sociálnoprávnou ochranou, teda výhodami plynúcimi zo sociálneho poistenia. K týmto zmenám by mala prispieť aj zmena definície závislej práce, aj keď otvorene hovorím, že aj v tomto prípade definícia, tak ako ju schválil parlament v novele zákonníka, je výsledkom širšej spoločenskej dohody, alebo nazvem to istého kompromisu, a rozhodne to nie je taká definícia, ktorá by vyjadrovala v čistej podobe predstavu jednej zo strán, či už vlády, ministerstva práce v tomto prípade, odborov alebo zamestnávateľov. Zužujeme definíciu závislej práce tým,
že z doterajších 10 definičných znakov zostane 6 definičných znakov. A musím povedať, že podľa nášho názoru a podľa porovnaní, ako je definovaná závislá práca v pracovnom práve v zahraničí, podľa konzultácií, ktoré sme viedli aj so zástupcami Medzinárodnej organizácie práce, naďalej naša definícia zostáva pomerne široká a vytvára pomerne veľký priestor na flexibilitu. Poviem celkom otvorene, vedeli by sme si predstaviť aj užšiu definíciu závislej práce. Cieľom tejto zmeny je opäť podporiť riadne zamestnanecké pomery, vytvoriť alebo zúžiť priestor pre možnosť obchádzať riadne zamestnanecké pomery, pretože opäť máme za to, že našim cieľom je zvýšiť počet pracujúcich, ktorí budú v riadnych zamestnaneckých pomeroch a na ktorých sa teda bude vzťahovať pracovnoprávna a sociálnoprávna ochrana garantovaná tými dvoma zákonmi, ktoré som spomenul, čiže zákonom o sociálnom poistení a zákonníkom práce a samozrejme nadväznosti aj niektorých iných právnych noriem, ktoré sa v širšom kontexte zamestnancov dotýkajú, či už je to zákon o kolektívnom vyjednávaní alebo zákon o bezpečnosti, ochrany zdravia pri práci a podobne. Ale napríklad chceme, aby sme týmto krokom podporili aj boj proti čiernej práci, čiže súvisí to aj so zákonom o nelegálnej práci. Veríme, že taká definícia, ktorú sme zvolili, na jednej strane nespôsobí to, že by tu vznikol akoby opačný fenomén, ktorý Zuzka spomínala na začiatku, že dnes sa bojujeme s fenoménom živnostníkov z donútenia. Myslíme si, že v žiadnom prípade nedôjde k tomu, aby teraz vznikli zamestnanci z donútenia, najmä preto, že pôsobenie živnostníkov upravuje iný zákon, než zákonník práce a do toho zákona my sme nejakým spôsobom nevstúpili. To je ako prvý dôvod. Druhý dôvod je, že sme veľmi podrobne analyzovali každý jeden definičný znak a skutočne nám z toho vyšlo, že napríklad živnostník, ktorý skutočne pracuje ako živnostník, nemôže spadať do tej definície závislej práce, tak ako sme ju zvolili v tom zákonníku práce. Takéto niečo podľa nášho názoru skutočne nehrozí a nenašli sme taký prípad, že by sa takéto niečo stalo. Ale očakávame, že aj toto by mohlo prispieť k tomu, aby sa znížil počet ľudí, ktorí celkom evidentne vykonávajú závislú prácu, ale nevykonávajú v riadnom pracovnom pomere. To sú také hlavné teda dve zmeny, ktoré v tejto oblasti sme prijali. A ja som jasne aj verejne deklaroval, že sme pripravení a chceme to robiť tak, že budeme pravdepodobne v ročných intervaloch hodnotiť výsledky týchto noviel, oboch týchto zákonov, na výsledky a teda ich vplyvu na trh práce, na vývoj na pracovnom trhu a uvidíme, nakoľko sa naše predpoklady splňajú. Ale dovolte mi na záver ešte sa vyjadriť k jednému problému, ktorý sa teraz otvára v súvislosti s iným zákonom, o ktorom sa teda veľmi diskutuje a možno, že vzhľadom na aktivity, ktoré vyvíja Friedrich Ebert Stiftung, dostaneme ešte priestor aj v rámci aktivít FES prezentovať aj v tomto smere vo vzťahu napríklad k ľuďom, ktorí aj k organizáciám, ktoré sa venujú problematike chudoby, náš postoj alebo našu pozíciu, ktorá súvisí s dohodami. My pripravujeme jednu ďalšiu veľmi vážnu zmenu, ktorá sa dotkne využívania dohôd o pracovnej činnosti, aj keď ja pripúšťam, že nakoniec tá zmena bude vyzerať inak, ako ju pripravujeme v tejto chvíli. A to je využívanie dohôd pre prácu ľudí, ktorí sú evidovaní ako nezamestnaní na úradoch práce. Dnešná právna úprava, dnešná podoba zákona o službách zamestnanosti umožňuje využívať nezamestnaných ľudí, čiže ľudí, ktorí sú evidovaní ako nezamestnaní na úradoch práce, umožňuje ich využívať na prácu a to tou formou, že s nimi zamestnávateľ, ak to tak môžeme nazvať, podpíše dohodu o pracovnej činnosti a s tým, že príjem takéhoto človeka je obmedzený na 65% hmotnej núdze, čo je v súčasnosti asi 143 eur. Návrh, aby
takto zamestnávateľia nemohli využívať nezamestnaných, naráža v tejto chvíli na pomerne veľký odpor a ja skutočne neviem prejudikovať výsledok tejto našej snahy, pretože, ako som povedal, my jednoducho musíme akceptovať aj istý spoločenský, široký spoločenský názor. Ale chcem povedať, že našim cieľom skutočne nie je urobiť z nezamestnaných, ktorí sú aj tak na tom zle, ešte chudobnejších. To, čo chcem zdôrazniť, je to, že samotný fakt, že je niekto evidovaný ako nezamestnaný, mu nezakladá žiadne dôvody na to, aby dostával nejaké sociálne príjmy od štátu. Inými slovami, to, čo všetci nazývame sociálne dávky, nezávisí od toho, či niekto je alebo nie je evidovaný ako nezamestnaný. To závisí od toho, či ten človek, teda to závisí od toho, aký ten človek má príjem a aký má majetok. Pri priznávaní sociálnych dávok, dávky hmotnej núdzi alebo napríklad príspevok na bývanie, sa vychádza z toho, že sa testuje príjmová a majetková situácia daného človeka, pričom sa spolu s ním posudzujú aj ďalšie osoby, ktoré s ním žijú v domácnosti. Dôkazom toho, že to je tak, je údaj o tom, že 200 000 ľudí, ktorých dnes máme evidovaných ako nezamestnaných, nie sú poberatelia žiadnych sociálnych dávok. Menej, je to viac ako polovica z tých, ktorých máme dnes, povedzme okolo 380 000 nezamestnaných, z nich asi 180 000 poberá aj dávku hmotnej núdzi, ale väčšia časť, 200 000, nepoberá žiadnu sociálnu dávku. Inými slovami, toto jasne ukazuje, ako to v praxi vyzerá. 200 000 ľudí sú nezamestnaní a napriek tomu nepoberajú žiadnu sociálnu dávku a ani nemajú na ňu nárok, pretože keď úrad možno oni požiadali a keď úrad posudzoval ich príjmové a majetkové pomery spoločne s ďalšími osobami, s ktorými žijú v spoločnej domácnosti, tak nesplnili podmienky preto, aby sociálne dávky hmotnej núdzi mohli dostať. Dnes teda, ak sa stane, že človek, ktorý pracuje a zarába akúkoľvek sumu, nemôže byť nezamestnaný, teda nemôže byť vedený ako nezamestnaný, nepríde tento človek o žiadnu sociálnu dávku od štátu. On môže zarábať tak málo a nemusí byť evidovaný ako nezamestnaný, že spoločne s ďalšími ľuďmi v domácnosti bude mať nárok na sociálnu dávku, čo mimochodom skutočne sa nám stáva. Že, a to je otázka miest a výšky minimálnej mzdy na Slovensku, že máme rodiny, kde jeden človek je zamestnaný, pracuje za minimálnu mzdu a celkový príjem tej domácnosti je taký nízky, že napriek tomu, že je zamestnaný, tak ešte spĺňa nárok na dávku hmotnej núdzi. Ale to, čo my vidíme ako negatívum toho dnešného stavu, je to, že títo ľudia sú v skutočnosti na trhu práce, oni v skutočnosti pracujú, inými slovami sú to pracujúci ľudia, ale pracujú za výrazne nevýhodnejších podmienok ako iní. Oni totižto nemajú nárok na žiadnu, v podstate na žiadnu pracovnoprávnu ochranu alebo na žiadnu sociálnoprávnu ochranu. Tí ľudia často pracujú spôsobom, že dostávajú tých 130 eur na dohodu ako oficiálne, plus ďalšie peniaze dostávajú na čierno, jednoducho na ruku. Nielenže nám rastie počet ľudí, ktorých máme takto v úvodzovkách zamestnaných alebo takto pracujúcich, dnes je ich približne 70 000 evidovaných nezamestnaných nám, kde zároveň pracuje na dohody, ale navyše sa nám predlžuje aj čas, počas ktorého pracujú na dohody a tak sa vlastne dostávame do situácie, že máme dlhodobo ľudí, ktorí sú na jednej strane nezamestnaní, ale na druhej strane dlhodobo pracujú pre jedného zamestnávateľa a to prostredníctvom tejto dohody, pričom ale nemajú žiadne, alebo takmer žiadne výhody plynúce zo zamestnaneckého pomeru. Výsledok napríklad je, že títo ľudia pracujú rok, dva, tri, ale v skutočnosti nemajú z toho nič, čo sa týka budúceho dôchodku, nemajú z toho nič, čo sa týka nemocenského poistenia, nemajú z toho ženy nič, čo sa týka možného čerpania materského príspevku počas materskej dovolenky. A títo ľudia potom po rokoch sú prekvapení, že koľko som pracoval a vlastne na nič som si akoby do budúcnosti nezarobil. Celkom jednoznačne si myslíme, že toto je zneužívanie situácie na trhu práce. A ja som si naskval doniesol, a tým už budem končiť, viem, že hovorím pridlho, ale ja som si naskval priniesol piatkové hospodárske noviny, ktoré o tejto problematike písali a dovolte mi dve vety, čo hovoria zainteresovaní ľudia.
Najskôr pán Sirota, ktorý je ešte teda stále predseda predstavenia sa personálnej agentúry Trenkwalder, ktorý povedal, že toto opatrenie, a teraz budem citovať, pre firmy to znamená zhoršenie flexibility pracovného trhu. Takže títo nezamestnaní, a priznáva to pán Sirota, šéf veľkej personálnej agentúry, sú v skutočnosti na pracovnom trhu. Oni sú využívaní ako zamestnanci, ako pracujúci na pracovnom trhu. A toto opatrenie nie je proti tým ľuďom. Toto opatrenie poškodí zamestnávateľov, ktorí si radi takto pomáhajú. Oni požadujú flexibilitu pracovného trhu. A teda toto opatrenie prinesie, znamená zhoršenie flexibility pracovného trhu. A ja sa pýtam, ale veď to sú nezamestnaní. Ako môžeme pri opatrení, ktoré sa týka nezamestnaných, hovoriť o zhoršení flexibility pracovného trhu? Jedine tým spôsobom, že v skutočnosti sú to pracujúci, účastníci pracovného trhu, ktorých ale samozrejme zamestnávateľia v tomto prípade doslova zneužívajú. Ja si myslím, že to je zneužívanie. A potom ešte riaditeľka personálnej agentúry Synergia Martina Klubicová povedala, považuje ponuku práce na dohodu pre nezamestnaných za pozitívny ústupok od firiem v čase, keď nevedia vytvoriť stále miesto. Inými slovami, oni nevedia vytvoriť stále miesto, ale potrebujú, aby pre nich niekto pracoval, takže oni ustúpia tým spôsobom, že dajú prácu nezamestnanému, ktorý je pre nich oveľa lacnejší. A pokračuje. V prípade návalu napríklad sezónnej práce, tak firmy vedia ľudí dočasne zamestnať. No, nevedia. Nevedia. A my analýzujeme a ukážeme tie analýzy, ako práca na dohodu pomáha ľuďom sa neskôr zamestnať. Nepomáha. Tí ľudia, ktorí pracujú na dohodu, v skutočnosti to vôbec nefunguje tak, že by pol roka pracoval na dohodu a potom si získa zamestnanie. Určite sú aj jednotlivé takéto príklady. Ale vo všeobecnosti to tak nefunguje. Naopak, ukazuje sa, že práca na dohodu pre jedného zamestnávateľa zo strany nezamestnaného konzervuje tento terajší stav. Konzervuje. Ten nezamestnaný stále pracuje čoraz dlhšie a dlhšie týmto spôsobom a na druhej strane ten zamestnávateľ mu neponúkne iným spôsobom napríklad riadne zamestnanie, pretože pre neho je to výhodné riešenie a zákon mu to umožňuje. Prečo my to robím? A musím povedať, že inšpektoráty práce dlhodobo upozorňujú na to, že takéto riešenie znemožňuje odhaľovať nelegálnu prácu. Pretože ten zamestnávateľ vždy vytiahne dohodu a povie, veď on je tu na dohodu za 140 eur, dovidenia. My by sme museli dennodenne od rána do večera byť na mieste výkonu práce, aby sme dokázali, že ten človek v skutočnosti pracuje oveľa viac. Takže toto je taký príklad, kedy sa dohody podľa nášho názoru jednoznačne zneužívajú a zneužívajú sa v neprospech ľudí. Konzervujú ich postavenie ako nezamestnaného a vlastne chudobného človeka. A to, čo sa my usilujeme urobiť aj v tomto prípade, je práve túto situáciu zmeniť. Tak samozrejme uvidíme, ako sa táto celá naša snaha skončí, ale považoval som za potrebné, keďže tu o tých dohodách hovoríme a toto bude teraz veľmi aktuálna debata, považoval som za potrebné sa tu vyjadriť aj kvôli tomu, lebo Friedrich-Ebel-Stiftung spolupracuje aj s organizáciami, ktoré sa venujú problematike chudoby a musím povedať, že aj tieto organizácie pomerne radikálne prejavili svoj nesúhlas s takýmto opatrením. My samozrejme budeme aj individuálne s nimi komunikovať, ale budem rád, keď prípadne FESKA ešte v tom najbližšom období, keď prípadne vytvorí priestor pre debatu s týmito organizáciami aj ja neviem, na vašej pôde a ja som pripravený na debatu o tom, ako prakticky tento stav dnes vyzerá a čo my prakticky sledujeme takýmto opatrením. Tak ďakujem pekne a všetkým vám želám príjemný a úspešný deň. Tak ďakujem veľmi pekne za referát alebo teda prednášku od pána štátneho tajomníka. Jeho slova vyvolali mnohé otázky, ja ich mám asi 10, ale dovolím sám seba obmedziť, aby som dal priestor vám, keď vy máte nejaké otázky na pána štátneho tajomníka, čo bolo povedané, čo zástupcovia sociálnych partnerov alebo niekto z pléna. Áno, tam vzadu sa niekto hlási. Nie, zanesie mikrofón. Dobrý deň. Ja by som chcela opýtať, vzhľadom na to, že sa venujem tejto oblasti, prečo zákonodarca v súčasnej dobe, neviem teda, prečo zákonodarca v dnešnej dobe nerieši problematiku domôvod o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru,
v súvislosti s účasťou na nemocenskom poistení. Pretože ak zavedieme platenie poistného z každej dohody o práci vykonávanej mimo pracovného pomeru, je napríklad dohoda o pracovnej činnosti, zdravotné sestry, lekári, učitelia na vysokých školách, áno, máme nejaké obhajoby, dostaneme trafných 20 eur a z toho budeme platiť odvody. Takisto zamestnávateľ potrebuje výnimočne nejakú prácu, dá dohodu, áno, svojmu teda zamestnancovi, bude musieť platiť odvody, pretože dohody sa uzatvárajú len výnimočne. A predsa dohoda o pracovnej činnosti zakladala účasť na nemocenskom poistení do roku 2001, ak osoba nebola poistená z iného dôvodu. To znamená, ak nemala pracovný pomer na základe pracovnej zmluvy, alebo ak nepodnikala. Čiže ja si myslím, treba ísť touto cestou a bude to v úvodzovkách čisté z toho dôvodu, že nebudete zbytočne zaťažovať zamestnávateľov a zamestnancov, ktorí sú už poistení, ale pretože majú už pracovný pomer, vykonávajú prácu, platia odvody, ale práve postihnete tých, ktorí pracujú len čisto na dohody, pretože ak niekto pracuje na základe dohody o pracovnej činnosti a nemá pracovný pomer ani nepodniká a z toho neplatí odvody, tak vtedy tá dohoda mu založí účasť na nemocenskom poistení a teda vzniká povinnosť platiť poistné. A v dohode o vykonaní práce, prosím vás pekne, to je zmluva o diele. To je jednostranný, jeden úkon, áno, niečo mám vykonať. Nikdy v živote sa z toho poistné neplatilo. Čiže skutočne treba si položiť otázku. My máme takú flexibilitu v zákonníku práce, kratší pracovný čas, delené pracovné miesto, flexikonto, konto a tak ďalej a tak ďalej. Ale nám tu chýba tá ochrana v tom slova zmysle, že aj nariadenie predsa máte 1408 a je 883. V európskom priestore každý zamestnanec musí byť raz poistený a nesmie byť dvakrát poistený, keď sme už pri tom. Áno, a vy vlastne vytvárate teraz dohody o pracovnej činnosti a zo všetkých dohôd, tí, čo pracujú, sú v pracovnom pomere, máme pracovné zmluvy a plus budeme z každej dohody, ktorú máme, lebo musíme mať, hej, lebo nás volajú do komisie a tak ďalej, tak budeme platiť akumulovaný. Otázka je, kde je tu spravodlivosť, pretože právo je aj o nejakej spravodlivosti a táto spravodlivosť tu už v tejto spoločnosti absolútne nie je. A ešte posledné, prosím vás pekne, ja nechápem, ako agentúry môžu zamestnávať ľudí na dohody, pretože v zmysle zákonníka práce je tu prečo zamestnávanie na základe pracovnej zmluvy, čo robia inšpektoráty práce. Veď tu je nejaká zodpovednosť. Takže myslím si, tá účasť na nemocenskom poistení by sa mala prehodnotiť a ísť touto cestou. Áno, aby ste zachytili zároveň každého, ktorý nemá pracovnú zmluvu a nemá, teda nevykonáva činnosť ako podnikateľ, ale aby ste zbytočne nezaťažovali aj zamestnávateľov a ich zamestnancov, ktorí výnimočne vykonávajú nejakú činnosť. Ďakujem pekne za položenú otázku, pán štatutajník. Veľmi krátko. Bohužiaľ, jednoducho, poviem krát, v jednej veci nemáte pravdu, že toto sú dohody, ktoré sa využívajú na výnimočné jednorazové práce. Bohužiaľ, nevyužívajú. Presne to je to, o čom som hovoril. Čiže jednoducho, tá prax dnes vyzerá úplne inak. Môžeme to nazvať, že tie dohody sú zneužívané alebo sú využívané inak, než za akým účelom vznikli a boli implementované do toho pracovného práva, akokoľvek to môžeme nazvať. Fakt je taký, že my reagujeme na realitu a realita je taká, že bohužiaľ vôbec sa nevyužívajú dohody tak, ako hovoríte. Partikulárne áno, napríklad asi v prípade vysokých škôl áno, ale vo všeobecnosti bohužiaľ tá prax je úplne iná a preto sme reagovali na túto situáciu. Opakujem, určite, keď hovoríte zmluva o dielu a podobne, určite si vieme predstaviť iné riešenie, než aké sme zvolili, ale prosím, berte do úvahy, že jednoducho my musíme reflektovať aj nejakú spoločenskú atmosféru a spoločenskú požiadavku a tá nás priviedla jednoducho k takémuto kompromisnému riešeniu, ktoré nie je úplne podľa našich predstav, ale je najlepším riešením vzhľadom na to, čo bolo možné urobiť. Ďakujem pekne. Ešte nejaká otázka z pléna. Nech sa páči. Tam je mikrofón. Ďakujem. Dobrý deň. Tu máš. Ja by som sa chcel opýtať, čo sa týka závislej práce. Nový stav má byť taký, že sa ten počet znakov závislej práce znižuje a
teraz je otázne, že či ja predpokladám, že cieľom zákonodarcu je bolo odstrániť ten negatívny stav, ktorý doteraz bol, že vlastne tento druh práce sa vlastne zneužíval v skutočnosti, na, alebo respektíve zastieral skutočný pracovnoprávny vzťah. Sú také názory právnikov, že pokiaľ nebude jasné, že koľko tých znakov musí byť splnených, že vždycky táto otázka bude problematická. A druhá vec je podľa mňa, problém toho bol aj, že my sme v praxi nevedeli tento stav zmeniť cez nejakú judikatúru, že by boli nejaké podania na súd, pretože ja som donedávna pracoval na odborom z VZKOVO a viem, že sme sa tam stretávali s tak evidentnými prípadmi zneužívania tohto inštitútu, že to človek by musel byť slepý, aby nepovedal, že to je zastretý pracovnoprávny vzťah. A nevedeli sme to proste prelomiť. Keď je také úplne jednoznačné, že človek, ktorý robí naživnosť zvárača, zvára lodný trup, 80 zamestnancov zvára loď, 40 z nich sú zamestnanci a 40 z nich sú živnostníci, tak to nemôže byť v poriadku. Títo ľudia cvíkali karty a podobne. A napriek tomu sa vlastne s tým nevedelo nič spraviť. Takže moja otázka je taká, že či teda ten zmenšený počet znakov a potom hlavne tá pôsobnosť inšpekcie práce, či privodí zmenu vlastne, by som povedal, k inému stavu, lepšiemu z hľadiska zamestnanca. Ja si dovolím ešte jednu otázku. To znamená, že či tie znaky, ktoré ste teraz prijali do tej novej právnej úpravy, majú byť naplnené alternatívne alebo kumulatívne. Vypadol práve z toho ten znak výrobných prostriedkov, ktorý bol v podstate najproblematickejší aj s odkazom na paragraf 145.2 zákonníka práce, kde sa umožňovalo, že zamestnanec bude mať vlastné výrobné a zamestnávateľ bude poskytovať nejaké náhrady a tak ďalej. To znamená, či ten redukovaný počet dnes je potrebné naplniť kumulatívne alebo alternatívne, to aj najmä vo vzťahu inšpektorátom práce. No to je naozaj otázka výkladu a my sa touto otázkou ešte budeme zaoberať aj teda v praxi, najmä pre potreby práve inšpektorátov práce. My sa domnievame, že vlastne mali by byť naplnené všetky tie znaky, preto sme znižovali počet a preto sa domnievame, že ten počet by mal byť v skutočnosti ešte nižší, ako je dnes. Ale samozrejme, že bude to vždy ako aj trošku ad hoc na posúdení, skutočne nezmysel, ak je evidentné, že sa vykonáva práca v normálnom, teda určenom pracovnom čase, vykonáva sa pre toho istého zamestnávateľa, výrobnými prostriedkami toho zamestnávateľa, ale to sme práve to, ako ste spomínali, dali preč. Jednoducho, ak 40 ľudí robí tú istú prácu v zamestnaneckom pomere a ďalších 20 ju robí na živnosť, je úplne evidentné, že jednoducho tu ide o porušenie zákona. Takže ja musím povedať, viete, ja nemám predstavu, že sme tým vyriešili všetky problémy so závislou prácou. Určite sa to ešte bude musieť ďalej, uvidíme jednoducho v praxi, ako to bude fungovať. Bude sa to musieť ďalej ešte precizovať. Bereme to kumulatívne aj s tými ďalšími opatreniami, ktoré sa týkajú napríklad tých dohod, ako som spomenul a podobne. A pravdepodobne tá otázka závislej práce nie je doriešená v tejto chvíli takýmto spôsobom, ale opäť urobili sme riešenie, ktoré považujem za krok vpred a ktoré naozaj bolo možné urobiť tak, aby sa to v zákone naozaj objavilo, aby sme začali aplikovať takúto zmenu. Vážené dámy a páni, ja sa musím veľmi ospravedlniť, ale bohužiaľ už ma naháňajú. My dnes máme dosť dôležitú vec uzavrieť kolektívne vyjednávanie o kolektívnych zmluvách vyššieho stupňa pre štátnu službu a verejnú službu. A to je dosť vážna záležitosť, na ktorej musíme mať ešte jednu pracovnú poradu, keďže nevýrobné zväzy o 11:30 zasadajú a majú sa rozhodnúť teda, s čím potom na to záverečné kolektívne vyjednávanie prídu. A radi by sme teda aj my uzavreli našu pozíciu. Takže veľmi sa ospravedlňujem, že nemôžem ďalej zotrvať tu na tejto konferencii, ale pevne verím, teda vzhľadom, a mrzí ma toto viac, že je to naozaj, ako myslím, že aj z môjho vystúpenia bolo vidieť, že téma pre nás dôležitá, zaujímavá, ale pevne verím, že opäť k tým prezentáciám sa budeme môcť dostať a budeme ich môcť využiť neskôr, keď budeme vyhodnocovať, čo novela zákonníka práce v praxi priniesla a prípadne aké ďalšie zmeny pracovné právo, alebo aj aký ďalší vývoj pracovné právo si vyžaduje. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Prosím, príjmite moje ospravedlnenie, že vás teraz opustím. Dovidenia. Tak, ďakujem pekne. Ja by som teraz poprosil o slovo pána predsedu odborového zväzu Pavla Martinu.